Tak, na začiatok tohto videa by som chcel hlavne poďakovať za tie všetky zhliadnutia, ktoré mám na mojom YouTube kanáli. Veľmi ma to prekvapilo, veľmi ma to teší, že ich tam je toľko a za všetky pozitívne reakcie od vás. Aj to ma motivuje ďalej točiť takéto videá. Namotivovalo ma to tak, že som spravil, že aby som aj vedel v noci točiť, takže podarilo sa mi teraz krásne zábery natočiť v noci, krásne súboje, ktoré uvidíte, takže super, ďakujem. Určite ma poteší každý odber a každý like na video alebo nejaký pozitívny komentár. Určite v tom plánujem pokračovať aj ďalej, ale nebudem to zdržovať, vrhneme sa na to. Spravil som tu krásne noci, krásne dni, ešte mám síce dve noci pred sebou. Rybky žijú, takže to je dobré. Takže uvidíme ešte, čo príde, takže ďakujem a užívajte si video. Vrite sa so mnou do tej atmosféry, ktorú som tu zažil. Takže čaute, všetky vás znovu zdravím. Ja to mám naložené, práve tankujem, som ešte na Slovensku. Idem domov na Grande Fiume, alebo chcete rieku Pad. Takže tentokrát idem sám, budem mať nejaký čas na natáčanie, budem tam trošku dlhšie, takže dúfam, že sa dáčo podarí a dúfam, že tu budete so mnou pozerať, či to ide alebo to nejde. Má trošku pršať, takže dúfam, že rieka pôjde hore. Idem to rýchlo dotankovať, nech tu nebrzdím slečne, lebo majú uzavierku. Takže zatiaľ čaute. Cesta ubehla až príliš rýchlo a počas nej sa mi premietali najrôznejšie sny o veľkých rybách. No po prvej noci strávenej na rieke som sa zobudil do krutej reality, ktorá na rieke panovala. Veď posúďte sami. Tak prvú noc má za sebou, voda ideálna, prikalená, stúpnutá, ani záber. Neprišlo vôbec nič. Niekedy to tak býva, tak uvidíme, čo povie dneskajšia noc, dneskajší deň. Neviem, či sa mám presťahovať, či mám ostať na mieste, či mám ísť niekam inám. Neviem. Nechám to do obeda. A asi prejdem na iné miesto. Uvidím. Takže toto miesto opúšťam. Strávil som tu jednu noc, nič neprišlo, bolo tu strašne veľa bielej ryby v noci a moje nástrahy medzi tisícimi ďalšími, to není šanca, aby to ten sumec našiel, tak preto toto opúšťam, fakt bolo tam tisíce bielých ryb natlačených, sumce lovili, ale nedošiel žiadny, musí zmeniť miesto, keď to bude takisto aj túto noc, tak zase by som bol bez záberu, takže idem na nové miesto, uvidíme. Ako sa praví, zmena miesta, ryba istá, tak hľadám na čo príde. Je to nejaký 20 minút proti prúdu, to miesto. Tu som tam chytil ryby, aj tu som chytil ryby, ale teraz aktuálne, aký je stav, tak tam by to malo byť dosť dobre, takže presúvam sa tam a vidíme sa odtiaľ, no. Čo bude, hľadám na čo príde, pekné, voda je ešte kalná stále, takže podmienky sú fajn. Uvidíme. Tak mám za sebou už aj druhú noc na novom mieste, ale tiež to bolo bez záberu. Ochladila sa strašne aj voda, aj vzduch, takže fúka vietor. Voda mala 11 stupňov, pred týždňom mala 15, takže je to zase zapríčinené aj tým, že ryba nie je vôbec tak aktívna, miesta mám dobré, ktoré fungovali v minulosti a teraz je to mŕtve. Rozmýšľam, že či ešte ostanem túto noc na tomto mieste, alebo sa presťahujem na druhé. Myslím si, že keď sa presťahujem, tak s tým nezmením nič. Buď tá ryba pôjde, alebo nepôjde. No, skúsim ešte jednu noc na tomto mieste a zajtra by som to keď tak presťahoval zase niekam inám. Ryby tu sú, ale proste sú neaktívne. Buď po tej kalnej vode
sú sa nažrali úplne do prasnutia a teraz proste trávia alebo nežerú, alebo tá studená voda, neviem. Ďalšia vec, že padá voda, aj to môže byť niečo zapríčinené tým, že proste tá voda ide dole, ale neviem, uvidíme, necháme sa prekvapiť, teraz každá ryba poteší, aj malá, tak hádam dačo príde, cez obed to pôjdem previesť a dám ešte jednu noc tomuto miestu, dúfam, že niečo príde. Človeka to musí baviť a niekedy sa človek až diví, že čo všetko dokáže pre tú rybu, aby ju chytil, obetovať toľko času, financií. Je to náročné aj zo všetkých strán, nie je to jednoduché, ale potom keď to príde, tak ten pocit je fakt na nezaplatenie. Takže snáď príde nejaká ryba, no. Nastávala ďalšia noc a konečne to prišlo. Rolnička jemne pozvoní, prúd sa ohýba, trhačka praská a ja som vedel, že tá chvíľa, na ktorú som čakal, je tu. V rýchlosti beriem kameru, čelovku a vyrážam na vodu za rybou, ktorá si berie nekompromisne z utiahnutej brzdy navijaka viac a viac šnúry. Nasleduje súboj a už je to len medzi mnou a rybou, ktorú mám na prúde. Drží sa pri spodu stále. Tam nebolo... No nebolo to tam, poviem vám, 20 minút to tam nebolo vyvezené. Na tom mieste, kde zabral. Si vravím, že dám to tam až tak na večer, nech je rybka. Nech je rybka živá celú noc. No, som aj riadne dolu prúdom. Budem to musieť na chvíľu vypnúť a potom, keď pôjde do vode, zapnem. Wow. Ty kokos. Chlapci, 90 kg. Minimálne. Minimálne 90 kg ryba. Chlapci. Wow. Krásna ryba.
Ej, tak, živý. Možno to vyzerá, že som drevený, ale toto je obrovská ryba. Chlapci, možno aj. Je toto! Chlapci, 100 kilovka! Je to tam! Je to tam! Je to tam! Neskutočná ryba! Neskutočná krása! Toto je ryba, chlapci! Ďakujem ti! Rieka Pán! Toto je nádhera! Strašne dlhý súboj! Ruka je správna, pokrstená, ale za to toto stálo. Chlapci, pozrite sa na trepu. To je niečo neskutočné. Tá ryba, ten bruch. Nemám slov, čo dodať. Som komplet zničený a na druhej vtici mám ešte záber, tak idem rýchlo proti prúdu. Neskutočné. Je to tam ryba cez celý čln, chlapci. Takto to má byť. Takto to má byť. Pozrite sa na to. Pozrite sa na tú, na tú hrubku. To je dačo. Ale prosím, ja nebudem. Chlapci, štartujem to. Je to tam. Krásne široký. Ďakujem rieke Pán za túto krásnu rybu. V plnej kondícii. Tá šírka je neuveriteľná. Fakt. Aj dĺžka, samozrejme. No nič. Idem ho pustiť. Ďakujem ti. Opäť raz. A tejto neskutočnej rieke. A pre všetkých, keď chcete chytať takéto ryby, tak musíte fakt tomu obetovať všetko. Ale tá drina za to ozaj stojí. Tak ahoj. Ďakujem. Je to tam. Ideme na ďalšie. Táto ryba mi prišla až štvrtú noc tejto výpravy. Boli podmienky, aké boli. Bola kalná voda, myslel som, že tie ryby pôjdu v tej kalnej vode, ale naopak, bol som 3 noci úplne bez záberu. Aj som hľadal tie ryby. Oni tu boli, ale jednoducho som nevedel dosiahnuť záber. Potom sa tá voda trochu vyčistila, začala trošku padať a prišla mi táto ryba. Bol som neskutočne za ňu rád. Myslím, že na tom videu to je poznať, že ako som sa z nej tešil, no to som ani len netušil, čo príde nasledujúcu noc. Drží celý čln v prúde. Stojíme na mieste. Ťahá sa do stredu rieky. To bude tiež pekná ryba.
My ideme dokonca proti prúdu na sťaha. Teraz pozerám, proti prúdu na sťaha. Neskutočné, celý čln. Proti prúdu do stredu rieky. Úžasné. Po túto rybu by som nerád došiel. Po závere mi išla do stromov. Rozbehol sa rovno do tých stromov, tak som musel držať silno. No potom sa otočil a išiel do stredu, tak som rýchlo zapol kameru a išiel som za ním. Toto bude veľká ryba. Veľká ryba. Som zvedavý, čo bude na druhej strane. Necháme sa prekvapiť. Neskutočné, krása. Sa pridne silná ryba. Ešte väčší ako ten predtým. A stále nás ťahá proti prúdu, neskutočné. A to vypnem na chvíľu. Mi vypol, tak na potápača dozadu. Nám zatiaľa úplne na druhú stranu. Kokso. Ja už ani nevidím, nemám loď.
ale má veľa síly. Viac ako ja asi. Už ja už nevládam. Do čela na spodu. Krása. Krása. To je nádhera. To je nádhera, chlapci. Taká široká ryba. Nádhera. Neskôr ešte široká ryba. Skutočne široká ryba. Fú. Tak ten je riadny. Fú, pozrite sa na tú hlavu. Neskutočne krásna ryba. Široká. No. Ochranu na prsi musím dať dole. Teraz, že je pripravený, tak ho skúsime. Držte palce. Ideme na to. Ešte pravý výpad. On asi vie, čo sa s tým ide robiť. Je to tam! Je to tam! To je niečo neskutočné. To je niečo neskutočné toto. Toto je... Ja už neviem čo povedať. Neviem či ho tam je vidieť celého. Toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné niečo. Kýba. Priatelia, pozrite sa na to. Tu je tá ryba. Je neskutočná. Neskutočná ryba. Proste toto je kolos. Neuveriteľná ryba zase. To... Je to tam! Je to tam proste!
To je neskutočné dačup. Kompletne plný čln. Priatelia, pozrite sa na to. Neuveriteľné. Fakt neuveriteľné. Fakt dačo neskutočné. Štartujeme. Vyrážam proti prúdu. Go! Je to tam! Je to tam proste! Karíba. Krásna. Skúsim vám ju ukázať, ale... živý. Tak hovad. Asi ju nedvíňam. Vyhnem. Asi ju nedvíňam, ale skúsim vám ju ukázať aspoň takto od chrbáta. Krásna. Plný energie. A skúsim ho raz dvihnúť. Musím nabrať silu. Tá šírka aj tej hlavy je im pozornatná. No, skúsime ho dvihnúť. Vyššie ho už nedvihnem. Takéto krásne ryby. Tá hlava, to je neuveriteľné načo. Neuveriteľné. Ešte sa tu chcem chvíľu pomáckať. Taký krásny, že... Počkaj, Macko, počkaj, hneď ťa pustím. Hneď ťa pustím, ešte si ťa ukážeme. Nebudem ťa trápiť, môj koš. Veľmi si ma potešil. Ja viem, že už chceš ísť domov. Tak... Keď sa stretneme niekedy za... Kámo, som to zapadal. 10 rokov. Tak... Neviem, čo z teba bude, ale každopádne z teba bude obrovské množstvo. Nehovorím, že teraz nie si, ale... Hráško. Ahoj. Ahoj. Je. To tam! Tak ak sa ti video páčilo, určite ťa má podpor odberom alebo lajkom na video, prípadne to zdieľaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!